Podľa mňa som posledný človek na planete, ktorý neskúšal virálnu dubajskú čokoládu, takže si poďme dnes dať spolu taste test. Inak túto čokoládu môžete kúpiť na stránke Krásy Orientu, kde som vám vybavila na ňu aj zľavový kód, čiže toto bude úplne skvelý darček na Mikuláša a ešte vám to stihne prísť do toho Mikuláša, takže okamžite objednávajte, aby vám to došlo. Už to je že hrubé, ja sa na to teším. Strašne si to inakším s vami, že ochutná na videu, pretože som to v živote nejedla. Okamih pravdy. Okay, trošku mi to rozpúčala, už som to vytlačala z toho, ale ja to chcem úplne tak esteticky zlomiť. Toto mi je teraz ľúto, ale strašne mám toho zagebrená. Môžem do toho, že zakúsnuť, bože to je zra brutálne. Kúkajte sa na to, ja som teraz ruky. Wow, inak ja milujem pistácie, milujem čokoládu. Moja najobľúbenejšia sladkosť je čokoláda, ja jem čokoládu každý deň. Naozaj.